Asi sa pýtate, prečo má Osborn taký modrý... Nesmejte sa, viete, čo myslím. No, zovňajšok. On o tom nerád hovorí, ale keďže vás mám rada, tak vám to poviem. Poďte bližšie. No poďte, ešte. Ešte! No, konečne. Takže bolo to takto. Už keď bol Osborn malé decko, bol tak trochu mimo. Dostával, ako sa to hovorí, trošku na hubu. Trošku dosť. Bol plachý a zakomplexovaný, ako by som videla seba. No ale jeho foter, predtým než ho opustil, mu zanechal také malé chemické laboratórium a malý Osborník, keď bol sám, tak tu často nocoval a experimentoval. A keď mal 20 rokov, zamiloval sa do nejakej takej sprostej mrchy, ktorá ho vodila za nos a ako by som to slušne preskočilo mu z toho. Tak sa zobral a vyklopil na seba kýbel nejakej hnusnej sračky, pretože sa mu chcelo skapať. Lenže Osborn to prežil. Akurát nám z toho troška chytil farbu. Čo? Zapomněla říct, že jsem se přesto všechno rozhodl v téhle mizerný díře zvaný život setrvat dál, a to díky dobrý muzice. Díky ní totiž překonáte všechny démony. No ja som nenormálne dojatá. Zapomeňte na to. Jdeme dál.